V tomto videu vám ukážem, ako si môžete uhačkovať takéhoto malého psíka, ktorého môžete použiť napríklad ako kľúčenku. Najprv si uhačkujeme telo a potom obtáčaním vlny okolo prstov si vytvoríme chvostík, nožičky a tváričku a všetky tieto časti prišijeme k telu. Začneme magickým kruhom. Uhačkujeme jedno retiazkové oko a 7 krátkych stĺpikov do kruhu. Keď máme 7 krátkych stĺpikov hotových, zatiahneme kruh. A do prvého krátkeho stĺpiku uhačkujeme 2 krátke stĺpiky a prvý z nich si označíme. Takže uhačkujeme prvý krátky stĺpik, označíme si ho, aby sme vedeli, kde nám začína nový rad. A teraz uhačkujeme ešte jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Takže máme 2 krátke stĺpiky v prvom očku a budeme teraz pokračovať 2 krátkými stĺpikmi do zvyšných 6 očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Prišli sme na koniec radu a máme uhačkovaných 14 krátkych stĺpikov. Teraz vytiahneme značku a do nasledujúceho očka uhačkujeme jeden krátky stĺpik, ktorý si označíme. To bude prvý krátky stĺpik 3. radu. A budeme pokračovať jedným krátkým stĺpikom do všetkých očiek dookola. Čiže už nebudeme pridávať očka, budeme hačkovať stále len jeden krátky stĺpik dookola. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Takže aj v tomto rade máme uhačkovaných 14 krátkych stĺpikov, a takýmto istým spôsobom budeme pokračovať aj v nasledujúcich 6 radoch. Uhačkujeme si 6 radov jedným krátkym stĺpikom dookola. Čiže presne takisto ako v tom predchádzajúcom rade. Na začiatku každého radu si značku vyberieme, uhačkujeme prvý krátky stĺpik a ten si označíme. Potom pokračujeme jedným krátkym stĺpikom až na koniec radu. Takže pokračujte a stretneme sa, keď budete mať všetkých 6 radov hotových. Keď máme uhačkovaných 7 radov jedným krátkym stĺpikom dookola, tak si teraz prácu vyplníme a budeme pokračovať s hačkovaním nasledujúcich očiek, aby sa nám ten otvor uzavrel. Takže vytiahneme značku a zhačkujeme prvé 2 očka do jedného krátkeho stĺpiku. Takže vpichneme do prvého očka, nahodíme, prejdeme cez jedno očko na háčiku a teraz vpichneme do ďalšieho očka, vytiahneme vlnu, máme na háčiku 3 očka, nahodíme a prejdeme teraz cez všetky 3 očka na háčiku. Takže takto sme zhačkovali 2 očka do jedného a toto prvé očko si teraz označíme.
Takže takýmto spôsobom budeme teraz pokračovať aj do ďalších očiek. Stále dve očka zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Takže celkovo by sme to mali urobiť 7 krát a na konci radu nám ostane 7 očiek. Takže pokračujte s háčkovaním dvoch očiek do jedného krátkeho stĺpiku a stretneme sa na konci radu. Takže keď sme prišli na koniec radu, zhačkovali sme aj posledné dve očka, teraz môžeme vytiahnuť značku. Doplníme si ešte materiál. A teraz nasledujúce očko preskočíme a do ďalšieho uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Znovu ďalšie očko preskočíme a do toho ďalšieho uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Teraz jedno očko preskočíme a do ďalšieho uhačkujeme jedno pevné oko. Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Vytiahneme očko. A telo máme hotové. Koniec vlny zauzlíme a schováme vo vnútri. A teraz si ukážeme, ako si zhotovíme ďalšie časti, ktoré potom prišijeme na toto telo. Takže teraz si ukážeme, ako si uhačkujeme takýto malý chvostík. Budeme potrebovať dva takéto kúsky vln. Jeden budeme potrebovať na začiatku a ten druhý na konci. Takže zoberieme si tento kúsok vlny a priložíme si ho na ukazovák. A teraz budeme okolo tohto ukazováka obmotávať vlnu celkovo 10 krát. Takže začneme. Teraz môžeme vlnu odstrihnúť. A pomocou týchto dvoch kúskov vln teraz to obmotané miesto zaviažeme. Môžeme si to dať dole z prsta. Ešte raz zaviažeme. Teraz všetky tieto konce, ktoré nám tu odstávajú, dáme smerom nahor. A toto miesto teraz zaviažeme.
Takže znovu všetky tieto odstrihnuté konce vln dáme nahor. Obstriháme ich. A teraz prestrihneme aj tieto ohnuté konce, ktoré tu máme. A teraz ich obstriháme na takýto malinký chvostík. A chvostík máme hotový. Teraz si chvostík prišijeme na telo. Takže prejdeme cez túto spodnú časť. Tieto dva konce teraz zaviažeme. Dávajte pozor, aby ste ten uzlík mali na spodku. A teraz ten chvostík prišijeme do približne tretieho radu. Tento druhý koniec vlny môžeme vtiahnuť dovnútra. Cez to isté očko. A takýmto spôsobom si ten chvostík prišijeme. Takže keď máme chvostík prišitý, zauzlíme vlnu a teraz si ukážeme, ako si spravíme takéto malé chlpaté nožičky. Teraz si uhačkujeme takéto nožičky. Budeme potrebovať takýto odstrihnutý kúsok vlny. A teraz si obmotáme vlnu okolo dvoch prstov, celkovo 16 krát. Teraz odstrihneme a pomocou tohto odstrihnutého kúska vlny si to v strede zaviažeme. Teraz si všetky tieto prehnuté časti prestrihneme. Takisto na druhej strane. A teraz si ich obstriháme, aby nám vznikla takáto malá gulička. Takže správnu veľkosť guličky si môžete vyskúšať aj priložením k tomu telu a uvidíte, či potrebujete ešte obstrihať alebo nie. Čiže takto si pripravíme celkovo 4 nožičky a potom si ich prišijeme k telu.
Takže nožičky budeme prišívať tak, že si nájdeme to miesto, kde sme ich zaviazali tou strednou šnúrkou. Prejdeme ihlou popod túto šnúrku. Teraz si tento koniec vlny zaviažeme. Tento konček vlny odstrihneme. A takto sme si pripravili tú nožičku na prišívanie. Takže teraz do tejto spodnej časti tela prišijeme 4 nožičky. A prechádzame znovu opäť popod tú strednú šnúrku. Takže takýmto spôsobom si prišijeme všetky 4 nožičky a potom si ukážeme, ako postupovať ďalej. Keď máme nožičku prišitú, tak si vlnu zauzlíme. A koniec vlny schováme vo vnútri. Takže rovnakým spôsobom si teraz prišijeme ďalšie 3 nožičky. Takže keď máme všetky 4 nožky prišité, tak budeme teraz pokračovať tou tvárovou časťou. Takže najprv si urobíme takéto vlásky, ktoré si potom prišijeme na vrch hlavy. Takže opäť budeme potrebovať takúto šnúrku, ktorou si to potom zaviažeme. A teraz budeme obtáčať okolo celej dlane. Celkovo 7 krát si takto obtočíme šnúrku okolo celej dlane. A keď ju máme 7 krát obtočenú, tak môžeme odstrihnúť. Dáme si to dolu a položíme si to na tú pripravenú šnúrku. A cez stred si to zaviažeme. Túto šnúrku, ktorú sme teraz zavezovali, odstrihneme tesne pri tom uzlíku. Takisto aj tieto konce, ktoré nám tu odstávajú, odstrihneme. Takže takto pripravené vlásky si teraz cez tento stred prišijeme na vrch toho telička. Čiže nájdeme si tento stred, kde budeme mať tie vlásky. Spravíme si tu uzlík. Tento koniec vlny si môžeme vtiahnuť dovnútra a potom odstrihnúť. Teraz tieto vlásky cez ten stred prišijeme. Čiže prejdeme takto ponad ten stred.
a zatiahneme. Teraz si vlnu zahuzlíme. A schováme vo vnútri. Pokiaľ chcete, tak si môžete tieto vlásky aj prichytiť na tých stranách, buď pomocou takejto vlny, alebo si ich trošku prilepíte lepidlom. Teraz si takýmto spôsobom dokončíme tváričku. Takže si teraz ukážeme, ako si vytvoríme takéto fúzy s copíkom na vrchu. Takže budeme potrebovať dve takéto šnúrky. Jednu si zoberieme ľubovoľnej farby na to, aby sme mohli zaviazať ten copík. A preto ich mám takéto dlhšie, pretože teraz ich budeme vlastne potrebovať takto vo dvojo. Čiže si ich prehneme takto na poli. A necháme si ich takto pripravené. Takže teraz budeme obtáčať vlnu cez 4 prsty, celkovo 10 krát. Odstrihneme. Teraz si najprv zoberieme túto hnedú farbu a v tejto spodnej časti si to zaviažeme. Čiže nie celkom v strede, ale trošku nižšie. Zatiahneme. Teraz si túto šnúrku, ktorou sme zavezovali, odstrihneme. Tesne pri tom uzlíku. Takže to bude tá spodná časť. A teraz si zaviažeme hore copík. Čiže zoberieme si tú farebnú vlnu. A v tejto hornej časti si to zaviažeme. A snažíme sa, aby sme ten uzlík mali stále na tej istej strane. Čiže vidíte, že ja to mám teraz naopak. Tak si to otočíme. Aby tie uzlíky potom nebolo vidno. Takže takisto teraz túto vlnu odstrihneme. A teraz všetky tieto ohnuté časti prestrihneme. Z tejto hornej časti nad tou farebnou šnúrkou si vytvoríme copík.
takže táto časť bude kratšia. A z tejto spodnej časti si spravíme fúzy. Tieto konce si teraz prečešeme. Rozdelíme si ich na polovicu. A podľa potreby trošku obstriháme. Môžete si to vyskúšať na tom haukovi, aby ste nezastrihli príliš. Takže vidíte, že trošku z nich treba odstrihnúť. Vždy odstrihneme radšej menej a potom si to ešte upravíme a vyskúšame. Takže takto si to teraz prišijeme a potom si uhačkujeme ešte jazyk a prišijeme očka a noštek. Takže prišívať budeme teraz cez toto miesto, kde máme vlastne to zaviazané nad tými fúzikmi. A ten copík by mal byť v tej hornej časti na týchto vláskoch. Takže približne v tej úrovni si prichytíme teraz vlnu a spravíme si uzlík na tej hlavičke. Tento koniec vlny opäť vtiahneme dovnútra. A teraz takto jednoducho prejdeme cez to zaviazané miesto a prišijeme ku hlavičke. Zatiahneme. A teraz budeme pokračovať cez vnútro hlavičky. Vyjdeme popod tieto vlásky, ktoré tu máme už prichytené. Takže vojdeme dovnútra. A vyjdeme v tejto hornej časti. Dávame pozor, aby sme nezachytili tieto fúziky. A v tejto hornej časti si prichytíme teraz prejdeme cez toto prišité miesto. A teraz jemne tento copík k tomu prišijeme.
Zatiahneme. A podľa potreby ešte viackrát prešijeme. Potom vlnu zauzlíme, schováme dovnútra a dokončíme sihavka. Teraz som vošla popod tú zaviazanú časť, popod tú farebnú vlnu. A teraz si ten copík vlastne pritiahnem k tej zadnej časti. Teraz prejdeme dovnútra, zauzlíme a ukončíme. Kľudne to môžete urobiť aj v zadnej časti. Teraz si ukážeme, ako si spravíme jazyk. Čiže budeme teraz pracovať s vlnou vo dvojo, asi takýto dlhý úsek. V strede si prehneme vlnu a spravíme si prvé očko, ako keby sme išli vlastne nahadzovať na háčik. Teraz si toto očko nahodíme na háčik, zatiahneme. Necháme si trošku voľné to očko a vytiahneme. Čiže takto sme si vytvorili jazyček. Teraz si tú vlnu odstrihneme. Pomocou háčiku si obidva tieto konce vtiahneme dovnútra a zaviažeme. Čiže musíme vojsť úplne popod tie fúzy. Čiže v tej vnútornej časti si to teraz zaviažeme. Čiže nevadí, keď teraz bude ten uzlík ešte vidno, pretože my ho potom vtiahneme dovnútra. Ale snažíme sa ho zaviazať čo najtesnejšie. Dávajte pozor, aby vám ten jazyk nevošiel dovnútra. A teraz si pomocou týchto koncov vln ten uzlík vtiahneme dovnútra a prebytočné konce odstrihneme. Dôležité je, aby ste vošli dovnútra cez to isté očko. A ten jazyk si stále držíme, aby nám nevošiel dovnútra. Zatiahneme. A teraz tieto konce vln môžeme odstrihnúť.
a schováme vo vnútri. Takže jazyk máme hotový, ešte nám ostáva prišiť očka a noštek. Takže noštek si spravíme pomocou čiernej korálky, do ktorej som navliekla čiernu vlnu. A teraz z konce tej vlny som si vtiahla do ihly. A noštek prišijeme tesne po toto zašité miesto nad fúzikmi. Poriadne zatiahneme, aby bol noštek tesne na tých fúzikoch a v tej zadnej časti si to teraz zaviažem. Takže poriadne zatiahneme. Teraz si tie konce môžete odstrihnúť, po prípade ešte vtiahnuť dovnútra a tak odstrihnúť. Takže ešte nám ostávajú očká. Takže teraz takým istým spôsobom si prišijeme očká tesne ponad túto šnúrku, ktorou sme zaviazali tieto vlásky. Takže takto z jednej strany, v tejto spodnej časti si to zaviažeme a potom takisto aj druhé očko z druhej strany. Takže hauka máme hotového, teraz si tie fúziky ešte obstriháme. Takže teraz si ešte uvoľníme tie vlásky spopod tej šnúrky, ktorou sme si ich prichytili. Pokiaľ chcete, môžete si ich kúskom lepidla prilepiť, aby vám veľmi neodstávali. Alebo si ich necháte takto voľne. Tú šnúrku si jednoducho vtiahnite dovnútra pomocou háčiku. A hauko je hotový. Môžete si na ňo ešte navrch prišiť šnúrku a použiť ho ako kľúčenku.